ešte raz. Ďakujem. Naozaj všetkým pekne. Ďakujeme. To je, urobila sa taká robota, ktorá by za normálnych okolností trvala možno mesiac. A to sa spravilo za 75 hodín. Áno. Čo to bola pre vás za skúsenosť, Richard, toto? Je to taký, je to dobrý pocit, no. A poviem teda niečo, čo nebude možné, že znieť úplne uveriteľne, ale robil by som to, aj keby sa to nevysielalo. Vy keď ste došli vtedy ku mne do kancelárie, hovorím si, no rozbolil v siedmom nebi, ja som to v podstate nikdy predtým nepozeral, ja som vás mal zaradených tam, že kde je Farma, Big Brother, neviem čo. Ja v podstate televíziu vôbec nepozerám. Keď som niekedy naďabil, tak som to, na váš program som to prepol. Až Matoviča, keď som videl pred dvomi týždňami, toho som neprepol, to som si pozrel. Ale to je choroba politikov, rozumiete? Oni zmysluplné veci nepozerajú a keď sa tam objaví ich kolega, rozumiete, alebo oni sami, percentami, alebo oni sami, tak vtedy na to čumia. Normálne vtedy sa ukájajú na tom. No pokračujte, pán Sulík, to je veľmi zaujímavé. A ja som vlastne až teraz pochopil ten koncept. A chcel by som vám teraz tu povedať klobúk dolu a veľký hold Vilo, lebo, a vzdať vám hold preto, lebo ja poznám toľko ľudí, majú reči, jak koza bobek o tom, jak treba pomáhať, ak neviem čo, ale výsledok vašej práce je, že naozaj týždeň čo týždeň jednej rodine sa reálne pomôže a že to dokážete robiť na komerčnej báze, to je o to väčšie uznanie z mojej strany. Čiže úplne úprimne sa vám tu chcem veľmi oceniť, čo robíte, naozaj. Viete čo, chcem sa vám veľmi poďakovať, lebo dobre, tak aj ja vám teda niečo poviem, keď aj teda vy ste mi povedali, že kde som bol ako vo vašich očiach zaradený a že ste to tak proste zmenili, tak ja vám teda tiež poviem. Ja som vás tiež mal zaradeného za takého kaviarenského povalača, proste za chlapíka, ktorý proste večer vínko, intelektuálne reči a skutek utek. A že však treba nadávať, a, lebo však sme v opozícii a napriek tomu si nesmierne vážim, že ste do tohto išli takýmto spôsobom, pretože iste, jedna vec je pomáhať systémovo a to je asi beh na dlhé trate. Ale ak takýmto spôsobom sme v rámci toho mori nešťastia, ktoré na Slovensku je, tú jednu kvapku nejakým spôsobom ozdravili, a to je kvapka tejto rodiny, a to sa udialo vďaka vám, tak to stálo za to. Príjmite teda veľkú vďaku aj vy odo mňa. Som rád, že som vás poznal a že ste išli do toho, Richard. Naozaj, vážite. A nehovorím to preto, lebo by som vám chcel vrácať kompliment. Naozaj si veľmi vážim, ako ste do toho išli. Ďakujem.